Určite sa vám stáva, že príde pacient, ktorý si rovno ordinuje, povie diagnózu a vypýta si lieky. Alebo vás žiadajú o nejaký druh pomoci, chcú nejakú pečiatku, zadávajú vám úlohy a potom vás emocionálne vydierajú a manipulujú rôznymi spôsobmi, aby dostali to, čo chcú, napriek tomu, že vy im to nemôžete, nechcete, nesmiete dať. A v kurze Manipulácia a ako sa jej ubrániť vysvetľujem rôzne formy manipulácie, aby ste ich vedeli rozpoznať, a vysvetľujem rôzne postupy, ako na takúto manipuláciu reagovať tak, aby ste profesionálne a ľudsky ustáli svoje hranice a zároveň vyprevadili pacienta s tým, čo mu viete dať, alebo aby pacient odchádzal s tým, že nevybavil, ale nie je s vami pohádaný.